vlastne pred mesiacom sme to takisto videli, že tí Švedi sú veľmi kvalitní a veľmi, veľmi bojovní, super. Vybehli opäť na nástavku Bratislave od prvého momentu a my sme sa snažili bojovať, dneska moc kombinovať a nejak hrať na pár dotykov sa nedalo, pretože ten terén nebol ideálny, ale na to sa nejdeme určite vyhľadať, pretože taký terén mali aj Švedi, ale vedeli sme, že čo nás čaká, že sú to výborné fyzicky pripravení a technicky fakt kvalitní hráči a bohužiaľ, že dneska sa nám nepodarilo, strhneme svoju stranu. Dobre, prehra 1-2 znamená fakt, že prvý už nebudeme, takže pôjdeme hrať o B divíziu do baráže, ako vnímaš tento fakt? Tak chceli sme dneska vyhrať, to bolo hlavný cieľ. Bohužiaľ sa to nepodarilo, ale my ideme do tej baráže a samozrejme ešte nás čaká zápas s Estonskom doma, ktorý budeme chcieť zvládnuť výfotko, budeme chcieť vyhrať a potešiť domácich fanúšikov. Ale s decimovami tam pôjdeme, čo? Poriadne. Tak ja dúfam, že chalani, ktorí dneska sedeli, ktorí išli dole, takže to nebude nič vážne. Čo k tomu? To k futbalu patrí a bohužiaľ dúfam, že to nebude nič vážne. Noro, ty si tam alternoval napravo vlastne miesto Pekyho, takže ako si sa dneska cítil na tejto pozícii? Tak alternujem tomu, keď je tu tréner Kalsona, čiže ja s tým problém nemám, keď ma tam tréner potrebuje a pokiaľ ma bude volať do reprezentácie, tak kde ma bude potrebovať, tam budem hrať. Ja som povedal kolegovi, že ja viem, že veľa ľuďom sa to asi nepáči, že by tam videli niekoho iného, ale pokiaľ tu ja budem a budú ma aj volať, tak odovzdám vždy 100%. No ale dneska si sa tam určite musel cítiť dobre, pretože aspoň mne sa páčila aj tá tvoja zasekávačka pred tým vyrovnávajúcim golom na 1-1, takže čo povieš možno, že aj k tomuto momentu? Tak bolo to pred vyrovnávajúcim golom a bohužiaľ. Myslím, že každý by to vymenil dneska za 3 body a za to víťazstvo, pretože to mužstvo, ja nehovorím, že dneska si to až tak úplne zaslúžilo a vždy bojuje na dno svojich síl na 100%. A sme skvelá partia, to sme aj dneska potvrdili. Ale tento výkon dneska určite, síce s prehrou, ale určite sa dá na čom stavať a ukázala sa možno, že aj taká bojovnosť, lebo vypadli vám tam chalani, Hansko dohrával s problémami, ale stále ste ešte do poslednej minúty, až možno, že do tej červenej tam to smrdelo, že by ste mohli vlastne dať na 2-2. A škoda na nejakej tej situácie, keby sme dali na 2-2, tak ešte to je otvorené a samozrejme, že aj oni by sa triasli o výsledok, pretože vedeli, že keby dneska prehrajú, tak je koniec pre nich. Bohužiaľ, dúfam, že chalani budú v pohode, že to bude nič vážne a bojovali sme, ale dneska sa nestačilo na víťazstvo.